pane, já to tým zaznelo súčasťou dnešného slavnostného podujatia, je ešte ďalšia milá, príjemná aktivita. Je ňou odovzdávanie cien a reálenku. Osobnostiam, ktorú si tam sa vyjavňa dlhodobo, prispeli k rozvoju budovania slovenských spolupatičnosti, reprezentácie Slovenska v prekratí a národných principov, zaslúžili sa o rozvoju kultúrneho spoločenstva diania v našej Somberu, alebo o významnom mierom prispeli k zverejneniu a zachovávaniu pamiatky mena a reálenku. Súčasťou ceny je bronzová pamätná medaila, ktorá má na averze reliefný portrét Andreja Hlinku a po obloži vek cena Andreja Hlinku. Na reverze logo a erb mesta Osomberok, diplom, ktorý zdieluje primátor mesta s uvedením základných údajov o ocenenom, oblesk, oblasť, ktorý bola cena uvedená a rok uvedenia ceny. Tradíciu udelovania ceny Andreja Hlinku zavádza primátor mesta Osomberok pri príležitosti 150. výročia narodenia Andreja Hlinku, preto mi dovolte, aby som opäť pána primátora pozvala sa mne na javisko. Dnešný deň si cenou prezentujeme 5 osobností. Zároveň už to sú ocenení, tam sú ceny, ktorí sú prezident, v tom poradí, ako ich budem čítať. Prvým z nich je Robert Hazala, 56 rokov. Od roku 1958 herec, od roku 1965 režisér ochotníckého divadla v Čarnovej. Spoločenský činný pri všetkých významných dôležitých v Čarnovej. Od roku 1967 každých 5 rokov spoluorganizátor vietných spomienok na Černovskú tragédiu v roku 1907. Jeho otec Vladislav bol osobný priateľ Andreja Hlinku, ktorý sa oponem štafetu ochotníckého divadla v Čarnovej. Robert Hazala cieľa vedome pokračoval v osobných šlapajách. Cena Andreja Hlinku sa mu udeluje za príspevok k rozvoju a organizovaniu národného kultúrneho života a spolkovej činnosti. Vážame. Mária Hatalová, 69 rokov, od roku 1997 robí priekupinu návštevníkom Černovej, miesto strelby do ľudu z roku 1907, rolnícke štvrtovy, pamätník mártírov na Cintoríne, kostol Božancovej Panny Márie. Od roku 2007 má vo vzornej opatere dom Andreja Hlinku a tiež sa stará o hrob rodičov Andreja Hlinku. Cena Andreja Hlinku sa jej udeluje za príspevok k rozvoju a organizovaniu národného kultúrneho života a spolkovej činnosti. Božancovej. Thank you.
zamestnávateľa. Ďalším ocenením je 60-ročný Vladimír Lajčiak, dlhoročný poslanec mestského zastupiteľstva Ružomberok za mestskú časť Černová, zástupca primátora mesta Ružomberok, organizátor kultúrneho, spoločenského i športového života v Černovej. Dlhé roky sa aktívne podieľa na budovaní černovského meninfluxy a na zachovávaní tradícií s osobitným stretom na život a dielom Andreja Hlinku. Vynikajúci organizátor so srdcom, bijúcim za každých okolností za Černovú. Cena Andreja Hlinku sa mu udeluje za príspevok k rozvoju a organizovaní národného kultúrneho života a spolkovej činnosti. Blahoželáme. Zastavte sa a prídite medzi nás. Ďakujem. Pán primátor, nech sa páči.
zaznalo niekoľko slov o slovenskom komornom orchestri, kde sa neučím sa mali, ale dovolte, aby som trošku rozšírila trend a potom to výnočnom celete, pretože majú na to som sa niekoľko zaujímavých orchestrov. Okrem pravidelných koncertov na pôde slovenských filharmonie, učinkovania na festivaloch a koncertných turnách v zahraničí, uskutočňuje slovenský komorný orchester mnohé, obzvlášť zaujímavé projekty. Prvýkrát na Slovensku predniesol na jednom koncerte kompletné Bachové brandenburské koncerty a orchestrálne súvisy. Na svojich koncertoch postupne uviedol aj všetky koncerty v Rusi, Georgia Petrika Hendla, Arkanžela Koreliho a raritný komplet tlačkových symfónií mladého Felixa Mendelssohna Bartholdyho. Okrem toho uskutočnil špeciálne koncerty s významným výročiam vybudujúcich skladateľov, napríklad Omáš a Bach, Dvořák, Mozart, Šostakovič či Eugen Suchoň. Výrazný prínos svojho zakladateľa pre slovenskú hudbu si orchester každoročne pripomína mimoriadnym koncertom Omáš a Bohdan Markal. Orchester objavil pre slovenské publikum mnohé doteraz na Slovensku neuvedené diela svetových autorov. Významnou mierou sa podiela na uvádzaní slovenskej hudobnej tvorby. Od roku 2001 premiéroval viac ako 50 skladieb. Eval Danel, umelecký vedúci orchestra, študoval sa na kusliach a dirigovanie na konzervatóriu v Ostrave a na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Absolvoval dirigentský kurz u Karla Belstreichera, kurz zborového dirigovania u Jana Jašulovského a doktorantské štúdium u Dana Varchala. Po ukončení štúdia pôsobil 2 roky ako kontaktný majster v Symfonickom orchestri Slovenského rozhlasu a v orchestri Slovenského národného divadla. Od roku 1985 je koncertným majstrom Slovenskej filharmónie, s ktorou spolupracuje dodnes aj ako solista a dirigent. Od roku 2001 prevzal po Bohdanovi Varchalovi, ako tu zaznelo, pôsob umeleckého vedúceho Slovenského komorného orchestra. Od roku 2008 je hlavným hostujúcim dirigentom Hiroshima Symphony Orchestra. Predstavil sa na koncertných pódiach v mnohých krajinách Európy i Zámoria, napríklad v Japonsku, Koreji, Egypte, Paname, Brazílii či Spojených štátov Ameriky. Dlhodobá spolupráca spája predovšetkým s umeleckými telesami v Japonsku, Španielsku, Českej republike, Nemecku, ale aj iných krajinách. Okrem dirigentských a solistických aktivít z orchestrami a účinkovaní solových recitálov má bohaté skúsenosti aj v oblasti komornej hudby. Dámy a páni, v podaní Slovenského komorného orchestra pod vedením Evalda Dánela si teraz počujeme 4-ročné obdobia